Aktívne a zdravo. Moderné slovenské potraviny Kraj vám prinášajú seriál, ktorého cieľom je podpora aktívneho životného štýlu. Možnosť pravidelne sa hýbať máme v každom ročnom období. Treba sa len prispôsobiť aktuálnym podmienkam a možnostiam. V duchu hesla neexistuje zlé počasie, len zlé oblečenie sa dnes triatlonistu Patrika Čurilu opýtame, ako si rozložiť sily, ak ide o pohyb v zimných mesiacoch a na čo všetko myslieť, keď sa rozhodneme športovať aj v tomto ročnom období. Alebo ako radšej hľadať spôsoby než výhovorky. Poďme na to, začína sa prvý diel seriálu Aktívne a zdravo v tomto roku. Patrik, vítaj v štúdiu, som rada, že si dorazil. Čaute. Ahoj. No zimu máme v plnom prúde, aj keď to počasie tomu veľmi nezodpovedá, hlavne teraz, keď to nahrávame, je vonku celkom teplo, ale mnoho ľudí možno uvažuje, že si, či už vďaka novoročným predsavzatiam, alebo pretože sa práve blíži jar, stanoví nejaké pravidelné športovanie a trénovanie, ale v zime je to, a myslím si, že hovorím aj za seba, ako nie veľmi aktívneho športovca, že je to trošku ťažšie sa nejako prinútiť športovať. V lete je to trošku jednoduchšie, ale oprav ma, ak sa mýlim. Čo by si nám na úvod odporúčal? Ako sa v tomto smere nejako, poviem to tak, ľudovo vyhecovať? Tak, v prvom rade s tebou úplne súhlasím. Tie letné podmienky sú predsa len na tie hlavne outdoorové aktivity trošku privetivejšie. Takisto myslím si, že veľmi dôležitú rolu tam zohráva ten dlhší deň, predsa len ten kratší deň a skoršia tma nie veľmi prospievajú. Presne ako hovoríš, v zime je náročnejšie sa prinútiť k pohybu, ale ja som názoru, a proste je to fakt, že aj počas zimných mesiacov je potrebné byť aktívnymi. Duplom, pokiaľ je človek nejakým športovcom takým aktívnejším a má nejaké napríklad pretekové ambície, tak aj v podstate teraz v tej mimo sezóne, v tej zimnej sezóne je potrebné, aby bol aktívnym. Taký zásadný rozdiel medzi tou hlavnou alebo tou letnou jarnou sezónou a medzi touto zimnou sezónou je, že je to obdobie práve vhodnejšie na trošku iný typ tréningov. V tomto období si myslím, že je vyslovene vhodné absolvovať také ľahké vytrvalostné aktivity, ktoré my športovci nazývame aj tzv. Bazom. Hej. Práve toto obdobie totiž to je úplne vhodné na vytvorenie takého aerobného základu, o ktorom si môžeme povedať neskôr, čo to je, a na jeho rozvoj. V podstate ešte môžem povedať, že takisto je vhodné, pokiaľ napríklad ste bežec alebo cyklista, v tomto období zapojiť na nejaké iné športové aktivity, to znamená, ktoré sa doplňajú. Totižto váš srdcovo-cievny systém, vaše pľúca a srdiečko nerozlišujú, že či vy beháte, bicyklujete, cvičíte alebo ja neviem, skialpujete. On sa rozvíja stále. To znamená, že práve v zimnom období je vhodné, pokiaľ ste bežec, si vybehnúť na bežky, vybehnúť na skialp a tak ďalej. Ono, zúročíte to v tých neskorších mesiacoch. A vedel by si nám, Patrik, opísať, čo to je tzv. Ľahká tréningová intenzita, že ako si ju vieme odsledovať? Tak, tú tréningovú intenzitu, alebo teda záťaž, ktorú pohybné telo v danom momente vytvára, dokážeme merať rôznymi spôsobmi. Taký ten najzákladnejší a najprirodzenejší, ktorý aj ja aplikujem na svojich športovcov, je naučiť sa vnímať ten pocit. Je to v podstate najzákladnejší a najprirodzenejší stav. Práve naučiť sa totiž to vnímanie pocitu a definovať náročnosť toho pohybu, v ktorom sa v danom momente ocitnem, je veľmi kľúčový. Napríklad taká ľahká intenzita je na pocit takou, že pri nej dokážem kontrolovane dýchať, dokážem pri nej viac menej kontrolovane prehodiť pár slov s nejakým kamošom, kamoškou. Nie je to vyslovene nejaký veľký diskomfort. Takže toto je také ľahké definovanie pocitu. Ďalšou takou možnosťou, ako odsledovať intenzitu tréningu, je formou tepovej frekvencie. Táto tepová frekvencia je väčšinou udávaná formou úderov za minútu, napríklad 140 úderov za minútu, a meraná je rôznymi spôsobmi. Taký ten najpresnejší je hrudný pás a taký trošku menej presný sú senzory napríklad v hodinkách. Viacerí z vás máme športové hodinky, zo spodu vám bliká taký senzor, tak to je presne na meranie tepu. Tieto senzory nie sú úplne presné, hlavne v zimných mesiacoch, ale plus minus obrazne dokážu povedať, v akom stave sa nachádzate. Potom sú tieto dáta, ktoré vlastne získavate, následne posielané do vašich hodiniek a do počítačov alebo telefónov a v podstate si môžete odsledovať, v akej zóne sa nachádzate. Preto ja som názoru, že hodinky športové aj hrudný pás by mali byť takou základnou výbavou každého človeka, ktorý sa chce pravidelne hýbať. Dokáže to byť aj docela motivačne. Potom ešte by som vám mohol dodať, že na základe vašej maximálnej tepovej frekvencie, to znamená, že tu máme každý rôznu. Hej, napríklad ty tu sedíš, môže mať maximálnu tepovú frekvenciu 200 úderov za minútu, tak ti pracuje srdiečko pri tej maximálnej záťaži a ja môžem mať 180 úderov za minútu. A potom na základe tabuliek, ktoré sú všeobecne známe, dajú sa vyhľadať na internete, ty si dokážeš určiť
robiť jednotlivé tréningové zóny a intenzity. Môžeme si to napríklad, teda ten príklad, ako ja som športovec, ktorý má maximálku 180. Tá ľahká tréningová intenzita alebo tá aerobná tréningová intenzita sa pohybuje cca v rozmedzi od nejakých 60 do 80% z maximálnej tepovej frekvencie. To znamená, že v mojom prípade mám teda vykonávať také tie ľahké zimné pohybové aktivity pod úrovňou do 144 úderov za minútu. V tomto sa mám držať a vtedy trénujem vlastne správne, trénujem ľahko a budujem si presne tento aerobný základ. Existujú samozrejme ďalšie možnosti merania intenzity a tie už trošku komplikovanejšie a náročnejšie. Sú to bežecké tempa, sú to váty na bicykli, je to napríklad meranie laktátu z krvi, ale pri nich tiež samozrejme platí, že má sa človek držať tých 60 až maximálne 80% z maxima, ale meranie týchto dát je už pomerne náročnejšie, takže tá tepová frekvencia je úplný základ. Znie to trochu komplikovane, ale je to veľmi zaujímavé a samozrejme je mi jasné, že v takomto zimnom období asi bude záležať aj na tom, čo si na to športovanie oblečieme a teraz sa nebavíme o móde, ale o tom, aby to bolo funkčné oblečenie. Tak máš nejaké odporúčania, nejaké tipy, triky, ktoré treba ten tréning počas zimných mesiacov naučil, čo by si nám mohol takto posunúť? Vieš, že k tým dátam, že ono to môže to znieť komplikovane na prvú, ale v podstate ono v tom základe to komplikované nie je. Ono pre 90% populácie naozaj stačí pochopiť tento základ intenzity a v podstate od neho sa dá veľmi krásne odraziť. Každý máme v okolí nejakého športovca, nejakého, kto sa venuje pohybu a keď si s ním sadnete a poprosíte ho, tak je takmer isté, že tomuto základu bude rozumieť. Čo sa týka toho oblečenia, v týchto zimných mesiacoch je to vždy také triky trošku, pretože raz máme takú zimu, raz takú zimu, ale určite to oblečenie nikdy netreba podceniť, ale ani prepaliť. Spravidla je proste bežné, že telo sa po pár minútach pohybu zahreje samotnou aktivitou. To znamená, že nie je potrebné sa nejako výraznejšie vrstviť. Na čo by som ja samozrejme dbal a na čo by som apeloval, je dôležité prekrývať si uši a hlavu formou čiapky, čelenky, nezabudnúť na nákrčník napríklad a na rukavice, keď sa bavíme napríklad o tom behu. Takisto jedným z základných pravidiel pohybu v zime je dať výraznejší pozor na rozcvičenie. Jednoducho neúponáhľa to s tou nejakou intenzívnou pohybovou aktivitou. Takže spravidla nejakými pravidelnejšími, dynamickejšími pohybmi sa dostanete do toho prirodzeného rozsahu pohybu a tým vlastne aktivujete svalové vlákna, až potom prechádzam napríklad do toho pravidelného behu. No a pokiaľ ti ja mám dať nejaký svoj osobný tip a trik, tak znova je dôležité nezabudnúť na pitný režim. Čiže to počas alebo po tréningu. A takisto, pokiaľ človek cestuje za pohybom, čo je úplne bežné, že človek sadne do auta a ide si niekde zabehať a potom znova sadne do auta a ide domov, tak si zobrať nejaké suché tričko, niečo na prezlečenie, nejakú bundu, pretože to je vec, ktorú na 100% človek docení. Takže pitný režim, nejaký protiak do auta, nejaké suché tričko a hor sa trénovať. Dobre, Patrik, tak nemôžem inak ako ti zase poďakovať za všetky teda cenné rady, ktoré tu dnes odzneli a na úplný záver urobme to, čo sme zvykli robiť aj v predošlých podcastoch. Už vieme, o čom sa budeme rozprávať na budúce, vieš nás, ako sa hovorí, natízovať, potešiť, motivovať. No, snad to bude motivačné, lebo respektíve také, že ľudia sa budú chcieť vypočuť, lebo ja sám dostávam veľa otázok, že ľudia majú problém sa zorientovať presne v týchto zónach, tepoch, ako merať výkonnosť, hej, v tempách. A myslím, že to môže byť zaujímavá téma na rozobratie, takže najbližšie si rozoberieme meranie výkonnosti, bežecké tempa, tepovú frekvenciu a ako sa v tom má v podstate človek vyznať. Super, tešíme sa. Čaute. Tento podcast vám priniesol Kraj. Moderné slovenské potraviny.